Dobrý deň. V dnešnom dieli si predstavíme prémiovú radu domáceho videovrátnika od renomovaného výrobcu Hikvision. Tento pozostáva z vonkajšej jednotky a dvoch vnútorných monitorov. Všetko je to dodávané v takomto balení. Dva monitory a vonkajšia jednotka. Súčasťou balenia vonkajšej jednotky, ktorá sa vyrába v prevedení podomietkovom a naomietkovom, je aj inštalačná krabica. Toto je konkrétne verzia podomietková. Dodáva sa potom s takouto inštalačnou krabicou, ktorá sa inštaluje podomietku a následne sa vonkajšia dverová stanica inštaluje do tejto krabičky. Ďalej súčasťou balenia tejto vonkajšej jednotky sú potom ešte aj 3 bezkontaktné RFID čipy a 1 bezkontaktná RFID karta. O tom si povieme trošku bližšie ďalej. Čo sa týka vonkajšej jednotky, táto je v antivantal prevedení v robustnom hliníkovom liatom kryte. Na čelnom panele tejto vonkajšej jednotky je umiestnený potom mikrofón. Ďalej je tu 2-megapixelová Full HD kamera, teda s vysokým rozlíšením, s nočným podsvietením, s úhlom záberu 130 stupňov, teda širokouhlým, čiže je vidieť aj osoby, ktoré stoja mimo priamu osu kamery. Ďalej sa nachádzajú v tomto konkrétnom prípade 2 tlačidlá pre 2 bitové jednotky s 2 menovkami podsvietenými a v spodnej časti sa nachádza už spomínaná RFID bezkontaktná čítačka. Táto je technológia Mi Fair s 13,56 MHz frekvenciou, čiže ide už o nový typ bezpečnej komunikácie a teda bezpečnej pre používanie. Čo sa týka tejto vonkajšej jednotky, táto sa vyrába v tejto modelovej rade s označením DSKV8213VME1. Podľa tohto označenia máte možnosť zistiť, či sa jedná o dvojtlačidlovú, jednotlačidlovú alebo štvortlačidlovú verziu, čiže pre jednu, dvoj, troj alebo štvorbitovú jednotku. Toto má konkrétne, ako som spomínal, označenie 8213, to znamená dvojka predstavuje číslicu, že ide o dvojitú tlačidlovú verziu, potom verzia 8113 je s jedným tlačidlom, s jednou menovkou veľkou a 8413 je potom verzia štvortlačidlová, čiže so štyrmi tlačidlami, štyrmi menovkami. Čo sa ďalej týka čelného panelu, na tomto sú umiestnené ešte aj 3 stavové LED. Jedna zelená, táto predstavuje, že vrátnik je v pohotovosti, že vrátnik je napájaný a je funkčný. Potom krajná LED, táto je oranžová, tá sa rozsvieti v prípade, keď vám návšteva zazvoní a dostáva návšteva vyzvaniací tón, to znamená, že vám vnútorný monitor zvoní, tak vtedy sa rozsvieti táto oranžová kontrolka. Biela kontrolka sa rozsvieti vtedy, keď vy na vnútornej stanici alebo na mobilnom telefóne príjmete hovor, vtedy sa rozsvieti stredná LEDka tá bielej farby. Čo sa ďalej týka vývodov samotnej vonkajšej jednotky, táto na zadnej strane pozostáva z konektorov s výstupnými relé, konkrétne v tomto prípade ide o dve relé, o dva výstupy, teda je možné ovládať napríklad dve rôzne bráničky alebo malú bráničku a druhý kontakt relé použiť na otváranie servopohonov veľkej motorickej brány. Ďalej sa tu nachádzajú 4 vstupy. 2 vstupy sa dajú použiť pre alarmovú funkciu, to znamená, aby ste mali spätnú informáciu o tom, že či došlo k otvoreniu malej bráničky a tá ostala otvorená alebo je zatvorená, a takisto ďalší kontakt umiestniť napríklad na veľkú bránu motorickú, či je táto brána otvorená alebo zatvorená. Ďalšie 2 vstupy sa použijú pre odchodové tlačidla, to znamená, pokiaľ potrebujete odísť z domu, nepotrebujete mať mobilný telefón, stačí jednoducho z
stlačiť odchodové tlačidlo, otvoríte si jedným tlačidlom malú braničku, druhým tlačidlom napríklad veľkú bránu. Čo sa týka ďalších výstupov, je tu rozhranie RS485. Toto je komunikačné rozhranie sériové, ktoré slúži na pripojenie rozširujúceho modulu, napríklad o možnosti rozšírenia ďalších vstupov a výstupov k tejto vonkajšej stanici. A následne posledné dva vstupy sú napájanie 12 V jednosmerných. To znamená, môžete tento videovrátnik napájať buď to, pokiaľ máte starý zvonček, iba jedno tlačidlo pri vonkajšej bráničke a chcete toto použiť, vtedy môžete použiť práve ten dvojdrát k tomu tlačidlu na napájanie tohto videovrátnika a celú komunikáciu ďalej zabezpečiť tohto videovrátnika cez Wi-Fi. Keďže tento videovrátnik, ako aj vnútorné stanice, disponujú technológiou prenosu Wi-Fi 2,4 GHz so špecifikáciou 802.11bgm. Čo sa týka tejto konkrétnej verzii, môžete ju pripojiť aj pomocou ethernetovej komunikácie, čiže káblom ethernetovým, prostredníctvom ktorého dochádza ku komunikácii samotnej, ako aj napájaniu tohto videovrátnika, tým pádom nepotrebujete 12V napájací zdroj. Toľko by bolo, čo sa týka tejto vonkajšej stanice. Ďalej si približíme bližšie špecifikácie, čo sa týka vnútorných staníc. Čo sa týka vnútorných staníc, tieto sú osadené 7-palcovým LCD TFT kapacitným displejom, teda veľmi kvalitným, s veľmi kvalitným zobrazením. Tieto stanice si je možné napájať samotným konektorom 12V jednosmerných, čiže nejakým klasickým adaptérom 12V. Potom je možné ich pripojiť pomocou ethernetovej komunikácie a potom je možné ich napojiť komunikáciu cez Wi-Fi. Opäť ako vonkajšia stanica, tak aj vnútorné monitory disponujú technológiou Wi-Fi so špecifikáciou 802.11bgm 2,4 GHz. Čo sa týka týchto vnútorných monitorov, na čelnom paneli je možnosť vidieť mikrofón, takisto je tam osadený reproduktor, čiže je možná s nimi priamo komunikácia s týmto videovrátnikom vonkajším, ako aj monitormi medzi sebou. To znamená, že pokiaľ máte jednu umiestnené v jednej bytovej jednotke, druhý monitor v druhej bytovej jednotke, je možno medzi nimi komunikovať prostredníctvom interkomu. Čo sa týka osadenia zadnej strany, tak tieto vnútorné jednotky majú v balení inštalačný plech, ktorý sa namontuje na stenu a na tento inštalačný plech sa potom monitor jednoducho len zavesí. Je to spoľahlivo zavesené, držíte tam veľmi pevne. Sú tu ďalej potom ešte skrutky a motínky. Taktiež je tu ešte potom dodaný káblik pre napájanie 12V, pokiaľ chcete využiť komunikáciu tohto monitora prostredníctvom Wi-Fi. A je tu ešte dodaný aj systémový káblik. Tak, to by ste ho videli. Je to takýto káblik s množstvom vývodov. Tento sa pripája do monitora tuna, do tohto systémového konektora. Tuna je popis toho konektora, čo sa tam nachádza. Tento monitor má možnosti dvoch výstupných relé, s ktorými viete tento videovrátnik, respektíve tento vnútorný monitor integrovať aj do svojho existujúceho alarmového systému. A potom tu má nejakých, myslím, že 8 ďalších vstupov, ku ktorým je možné pripojiť rôzne senzory, ako sú senzory pohybu alarmové, potom senzory dverové, senzory okenné, je možnosť k tomu pripojiť požiarny detektor a detektor úniku plynu. Všetky potom tieto stavy týchto senzorov sú prezentované
priamo na tomto monitore a vedia byť ďalej distribuované prostredníctvom týchto dvoch výstupov do vášho nejakého existujúceho alarmového systému. Taktiež je na vnútornej jednotke osadený aj slot pre microSD kartu, to je pre ukladanie dlhších záznamov, fotiek a hovorov z vonkajšej jednotky v prípade vašej neprítomnosti. Takisto aj vonkajšia jednotka, to som vám zabudol spomenúť, je osadená microSD slotom pre microSD kartu. Tuna, hej. A plus je tam ešte systémový potom konektor pre programovanie, tento nevyužijete. Dobre, teraz si pôjdeme ukázať, ako to celé pripojiť. Pokiaľ máte k dispozícii takýto POS switch, ktorý zabezpečuje tento POS switch pripojený do vašej domácej počítačovej siete, ktorý zabezpečuje samotné napájanie týchto monitorov a vonkajšej jednotky, ako aj ich komunikáciu. Takže ako som spomínal, zapojenie je veľmi jednoduché, stačí pripojiť vonkajšiu stanicu prostredníctvom akéhokoľvek ethernetového káblu. Dobre je použiť kategóriu minimálne 5E, čo je už dneska štandard, a tento pripojiť do konektora a pripojiť ho do vašej domácej siete, do POS switchu. Vidíte, že v momente pripojenia sa okamžite táto jednotka rozsvietila a teraz bude nabiehať, štartovať, chvíľočku to potrvá. Tento POS switch je výhodný práve kvôli tomu, že on okrem samotnej komunikácie tejto celej sady do vašej počítačovej siete zabezpečuje aj napájanie. To znamená, že napája 48 V vonkajšiu jednotku aj obe vnútorné jednotky. Opätovne rovnako si zapojíme aj vnútorné stanice. Opäť. Takto vidíte už aj takto. Táto vonkajšia jednotka vydala teraz tón, je to vždycky po nabehnutí, pokiaľ by vám vypadlo napájanie a nemáte ho zalohované a následne nabehne, tak takto po nabehnutí tejto vonkajšej stanice vám to zasignalizuje. Čo sa týka ešte jedného tlačidla na vonkajšej tejto dverovej jednotke, je to tzv. Bezpečnostný tamper, je to toto tu na tlačidlo. Vy tým, že ju osadíte do inštalačnej krabice, tak to tlačidlo je stále uzavreté. Ak by vám sa vám niekto pokúsil túto stanicu nejakým spôsobom odtrhnúť, zdemontovať alebo čokoľvek, tak ja ho teraz to tlačidlo stlačím. Máte ho v krabičke v momente, že niekto vám to bude sa to snažiť na silu vytrhnúť, tak vlastne príde tento bezpečnostné upozornenie plus dôjde vám notifikácia na mobilný telefón o tom, že sa niečo deje s tou vonkajšou stanicou. No, video vrátnik nám celý nabehol, takže môžeme si ukázať jeho funkčnosť, ako prebieha zvonenie, ako prebieha komunikácia, ako prebieha zvonenie na mobilný telefón, ako prebieha ovládanie jednotlivých výstupov bránových. Pokiaľ máme všetko pozapájané, tak vtedy vlastne táto vonkajšia stanica nám svieti na zeleno a môžeme si, a ja mám to samozrejme všetko nakonfigurované, môžeme si predviesť, ako to funguje. Mám priradené jedno tlačidlo jednému monitoru, druhé tlačidlo druhému monitoru, čiže kvázi ako keby, že pre dve bytové jednotky je samozrejme možnosť potom kombinácie rôzne, to znamená, je možné pripojiť k jednej vonkajšej stanici až myslím 6 monitorov a takisto aj k týmto vnútorným staniciam je možno pripojiť aj viacero týchto vonkajších jednotiek, to znamená, že jednu vonkajšiu jednotku máte napríklad pred vchodom pri bráne, druhú máte pred samotnými vchodovými dverami na dome.
Čiže predvedieme si teraz, ako to celé funguje. Po zazvonení tlačidla sa nám rozsvieti príslušne priradený monitor, zobrazí sa obraz, ako máme možnosť vidieť, a začne nám zvoniť aj mobilný telefón, na ktorom sa nám po chvíľky zobrazí aj obraz. Môžeme hovor prijať buď to z tohto monitora, alebo z mobilného telefónu. Čiže povedzme, že hovor príjmeme. Hej. Samozrejme, máme tu teraz spätnú väzbu. Máme možnosť otvoriť jedným tlačidlom. Jedným tlačidlom môžeme otvoriť malú bráničku. Dostávame lásku, že dveže sú otvorené. A hovor sa automaticky ukončí. Alebo teda znova zazvoníme. Môžeme prijať opäť hovor. A otvoríme napríklad veľkú bránu. Samozrejme, na druhé tlačidlo máme nakonfigurovaný druhý monitor, čiže poďme za zvonení. Máme inú melódiu napríklad, alebo môžeme si zvoliť aj 4 vlastné melódie, 3 pevne nakonfigurované a 4 vlastné sa dajú dohrať do týchto vrátnikov. Opäť. Hovor si môžeme rovno napríklad otvoriť braničku, nemusíme ani. Hej. A automaticky hovor sa ukončí. Potom samozrejme je možnosť nahliadnúť priamo vonku na kameru videovrátnika. To sa deje takto, týmto živé zobrazenie. Ja tu mám pomenovanú vonkajšiu stanicu ako vrátnik ulice, stačí na to kliknúť a zobrazí sa vám obraz, ktorý je pred týmto vrátnikom. Samozrejme pomenovanie vrátnik ulica, odpočítava sa čas. Ja mám nastavený čas 30 sekúnd, to znamená, že toto živé zobrazenie potrvá 30 sekúnd, po 30 sekúndach sa automaticky ukončí. Teraz sú tam možnosti integrovať aj vlastný kamerový systém a vlastné kamery do týchto vrátnikov. Ja to mám nakonfigurované na tomto monitore, to znamená, že pri tomto živom zobrazení vidím nielen vrátnik ulicu. Tak to je vrátnik ulica, ale mám si možnosť pozrieť aj jednotlivé monitory, jednotlivé kamery, hej, mám tu nakonfigurované 3 kamery. Jedna je kamera táto, hej, druhá kamera je táto, trošku vyššie. A tretia kamera, to mám vonku kameru. Samozrejme, pri tom živom náhľade ešte spomeniem, že pokiaľ vy si otvoríte toho vrátnika, vy môžete aj priamo s dotyčnou osobou rozprávať, to znamená, že stlačíte si to zelené tlačidlo a teraz všetko, čo sa tu deje, sa tá spätná väzba, tak všetko počujete, čo sa tu deje. Taktiež máte možnosť otvoriť priamo dvere, to znamená bez zvonu. Ukončím to, lebo kvôli tej spätnej väzbe. Hovorím, tu som sa vám odpočítal, dá sa tu predvoliť čas až do 1 minúty, ako dlho trvá to zobrazenie a potom sa automaticky skončí. Takisto dĺžka zvonenia, pokiaľ vám návšteva zvonku zazvoní, dá sa nakonfigurovať na týchto monitoroch, ako dlho vám má zvoniť. Dá sa nastaviť hlasitosť zvonenia, dá sa nastaviť hlasitosť mikrofónu, hlasitosť reproduktoru. To isté sa dá nastaviť na vonkajšej stanici, hlasitosť reproduktoru, hlasitosť mikrofónu. Dajú sa tu nakonfigurovať funkcia pre kameru pohyb v obraze. Je to vlastne funkcia, kedy čokoľvek, keď sa vám pohne pred objektívom, tak vám zachytí jeho fotku, pošle vám ju na mobilný telefón, prípadne uloží si ju záznam na micro SD kartu v tomto slote, pokiaľ si ju tam doplníte a máte si ju kedykoľvek možnosť pozrieť z týchto monitorov.
Čo sa týka tejto čítačky, dá sa tu naprogramovať až myslím 10 000 čipov a kariet, respektíve 2 000 užívateľov, teda napríklad 5 kariet pre každého užívateľa. Pokiaľ je všetko správne nakonfigurované, tak vy si čipom jednoducho viete otvárať bráničku, taktiež kartou. Dvere sú otvorené. Aj pokiaľ dáte nesprávny, tak vám zapípa dvakrát, že nie je správny čip. Ďalej, tieto vnútorné stanice majú mnoho možností. Ako som spomínal, majú tam 2 výstupy a 8 vstupov. Čiže vy si viete na tento jeden výstup nakonfigurovať napríklad výstup do vášho alarmového existujúceho systému, ktorý doma máte, a druhý výstup si viete nakonfigurovať, ja neviem, napríklad pre spúšťanie kúrenia, alebo máte tu na máte tieto výstupy, čiže caknem, zobrazí sa, že výstup číslo 1 zopnutý, teraz rozopnutý, čiže vypnutý. Toto isté môžete, ja som si to pomenoval ako výstup do alarmu a výstup pre zvonenie. Je to ako súčasť pre, ak by ste chceli tento videovrátnik integrovať do nejakého robustnejšieho smart home systému, tak na to sa dá použiť elegantne tento výstup spolu s pridávnym modulom k smart home systému. Čo sa týka režimov, tieto je možné nastaviť na vnútornom monitore, a to nasledovne tento piktogram. Tieto režimy sa zobrazujú vo forme piktogramu na displeji. Je možné nastaviť 4 režimy: režim doma, režim mimo domu, spánok a vlastný režim. O čo vlastne ide? V týchto jednotlivých režimoch sa vlastne definuje, ako sa majú správať tieto vstupy pripojené k tomuto systémovému konektoru voči nastavenému režimu. Režim doma definuje napríklad to, že majú byť detekované iba senzory, ako napríklad detektor požiaru alebo detektor úniku plynu. Všetky ostatné senzory, ako detektory pohybové v miestnostiach, detektory otvorenia dverí alebo okien, sú neaktívne. Je to samozrejme, keď ste doma, chodívate do záhrady, chodívate von, pohybujete sa vo byte, tak nemôžu byť tieto senzory aktívne, aby vám detekovali narušenie, pretože ste doma, doma sa pohybujete. V prípade, že si tento režim prepnete do režimu mimo domu, tak v tomto prípade mám nastavené, že tieto režimy si dajú voľne prepínať. Dá sa to nastaviť aj na heslo, čo je dobré, aby vám tento režim nemohol prepnúť ktokoľvek. Napríklad v režime mimo domu si nakonfigurujete, že okrem snímania senzorov na úniku plynu a požiarného detektoru budú detekované aj pohybové senzory a senzory otvorenia dverí alebo okien. Samozrejme, je možné tam nastaviť aj nejaké časové oneskorenie, to znamená napríklad pre pohybový senzor, ktorý máte v hale, a takisto aj dverový kontakt, ktorý máte na hlavných vchodových dverách do domu. Nastavíte si na 30 sekúnd, to znamená, tento monitor máte v hale, odchádzate preč, prepnete si mimo domu režim, máte 30 sekúnd na to, aby ste opustili dom, aby ste vyšli mimo halu, zabuchli za sebou vchodové dvere, po 30 sekundách napríklad, alebo po 20, alebo po 40, nakoľko si to nastavíte, sa tieto senzory začnú detekovať vnútro vášho domu, tým pádom je dom chránený. Keď prídete domov, opäť prepnete si režim v hale na doma, je to dobre zadané na heslo, aby vám tento režim nevedel prepnúť ktokoľvek, nejaký páchateľ, keď tam vôjde, alebo nejaká návšteva. Tým pádom sa prestanú detekovať senzory, pohybové senzory, dverové a okenné, čiže sa môžete voľne pohybovať po dome. Ako idete večer spať, môžete si nakonfigurovať tento režim spánok, čo sa týka vstupov, tak, že budú opäť chránené, detekované senzor požiarný, senzor úniku plynu, ale budú detekované aj senzory dverové a okenné. To znamená, že pohybové senzory už nebudú detekované, nebudú detekovať pohyb, ale
lebo sa môžete v noci kedykoľvek vyhýbať po dome, ale už mimo dom nie idete. Čiže aby vám niekto nevnikol počas vášho spánku do domu. Na to je dobré voliť tieto režimy. Potom tu máte možnosť celý tento systém zarmovať jedným stlačením, a to je týmto. Teraz momentálne je zarmovaný, keď ho chcem odarmovať, tak mám to zadané na heslo. V môjom prípade je to heslo zadám. A týmto piktogramom sa zobrazí, že už nie je chránený tento výstup alarmový, už nie je aktívny. Pokiaľ si ho chcem zarmovať, tak opäť zadám heslo a celý systém si zarmujem. Hej, mení sa nám tu na piktogram. Čo sa týka ešte samotných interkomu a komunikácie medzi monitormi, tak je to jednoduché, stačí dať vyvolať. Vyberám to zo známu, v môjom prípade monitor po schode, dám ho zvoniť. A zvoní mi tento monitor. To znamená, že prichádza mi zvonenie od monitoru pri zemi, nie od vonkajšej stanice, vrátnik ulica, ale od monitoru pri zemi. Môžem prijať hovor, môžem rozprávať. Prišlo mi už medzi tým aj zvonenie na mobilný telefón, môžem zrušiť hovor. Opätovne z tejto stanice, môžem vyvolať zvonenie na tento monitor. Hej. Opäť volá mi monitor po schode, môžem prijať hovor, môžem rozprávať. Opäť ukončím hovor. Deček. Zrušené trošku neskorenie to prišlo. Ďalej. Čo sa týka zvonení, tak môžeme si ukázať, pokiaľ príde zvonenie zvonku a to zvonenie nezdvihnem do 30 sekúnd. Samozrejme, prišlo na zvonenie na vnútorný monitor, na mobilný telefón. Pokiaľ do 30 sekúnd nezdvihnem telefón, príde odkazová hláska na vonkajšiu stanicu, že aby návšteva zanechala odkaz. Takže o chvíľku si to ukážeme. Teraz v tomto prípade môžete zanechať správu, môžete... Dĺžka tejto správy je takisto nastaviteľná na monitore, v tomto prípade je to pol minúty odkaz. Hej. No, automaticky sa to ukončilo. Po pol minúte sa skončil hovor, návšteva zanechala svoj odkaz. Vy tu nám máte možnosť vidieť, že niekto volal, keď prídete domov. Hej. Čiže ťuknete, vidíte, že mali ste jedno zvonenie, pozrite si odkiaľ, to znamená zvrátnik z ulice, volal vám, je tam dátum, čas a piktogram fotky, to znamená je urobená fotka toho, čo zvonil. Takisto môžete, keď príde zvonenie na druhý telefón, to isté. Máte možnosť samozrejme otvoriť malú bránu, veľkú bránu, prijať hovor alebo zrušiť hovor, ale pokiaľ nie ste doma, tak berieme, že nemáte ako prijať ten hovor. Samozrejme, pokiaľ ho nezdvíhate na mobilnom telefóne, príde odkaz na vonkajšej stanici, zanechte správu. Odkaz môžete nahovoriť. Čas odpočítava, či ešte nejaké 2 sekundy a skončí sa hovor, hej. Hovor sa skončil. Vidíte, že pokiaľ prídete domov, že niekto vám volal a nechal vám aj odkaz. Čiže tu si pozriete volanie, volal vrátnik ulica, volal dátum, čas
a je tam piktogram fotky a piktogram mikrofónu. To znamená, že keď si kliknete na ten piktogram fotky, zobrazí sa vám tá fotka tej návštevy, ktorá bola, prišla, a piktogram toho mikrofóniku, keď kliknete, je tam ten odkaz. Je tam ten odkaz, ktorý nahral. Môžete vyskočiť von. Takisto k tomuto odkazu sa dostanete aj tak, že stuknete na správu a v správach máte uložený v tejto ponuke máte uložený tento odkaz. Opäť keď si na neho kliknete, máte pri ňom dátum, čas, kedy bol. Taktiež pokiaľ chcete zmazať, stačí podržať. On musí byť ukončený, čiže ho musíte zastaviť. Takto. Zastaviť, podržať a dať odstrániť. Horné odstrániť iba tento jeden, dolné vymazať, vymažem vám všetky. Takže toľko by bolo k interkomu a k používaniu odkazovača z vonkajšej stanice. Takže teraz si ukážeme, ako prijímať hovor na mobilný telefón. To znamená, že po stlačení akéhokoľvek tlačidla pridelané nejakému monitoru vnútornému, konkrétne v tomto prípade začne zvoniť tento monitor, plus spustí sa zvonenie v mobilnej aplikácii HIC Connect. Je to aplikácia pre mobilné telefóny Android a mobilné telefóny iOS, teda iPhony. Po zazvonení sa zobrazí obraz, zobrazia sa možnosti prijať hovor, ukončiť hovor, otvoriť malú bráničku, otvoriť veľkú bránu, plus zastaviť hovor, stišiť hlasitosť. Keďže sme do pol minúty neodpovedali, tak samozrejme na vonkajšej stanici prišla hláska, aby sme zanechali správu, čiže odkaz. Dĺžka toho odkazu je opäť nastaviteľná na monitore, to znamená v tomto prípade je to 30 sekúnd. Po 30 sekúndach sa automaticky hovor ukončí. Počkáme, hej, hovor sa ukončil, zobrazilo sa nám tu na volanie, že niekto volal, hej, vieme si pozrieť kto, vrátnik ulica, je tam dátum, čas, plus je tam samozrejme aj fotka od brány, teda od tejto vonkajšej jednotky, urobená fotka. Môžeme si ju zmazať, podržíme, dáme odstrániť. Odstráni sa tento jeden záznam, keby sme dali vymazať, tak sa vymažú všetky záznamy, ktoré tam sú. Taktiež záznam sa nám urobil aj na mobilný telefón v aplikácii HIC Connect. Keď si pozrieme, tak máme tam, že dátum, čas, teda čas a dátum dnes, a je tam vykonaná fotka opäť od brány. Čo sa týka, môžeme si ešte raz zazvoniť, aby sme si ukázali otváranie brány, čiže povedzme na tento druhý monitor. A opätovne nám začne zvoniť mobilný telefón. A máme možnosť prijať, zrušiť alebo otvoriť, čiže príjmeme napríklad hovor. Hej. Prijali sme hovor. Všetko, čo budeme teraz hovoriť, tak počujeme na vonkajšej stanici. A opätovne. Počujeme na mobilnom telefóne, môžeme otvoriť. Dvere sú otevřené. Aha, pardon, dvojka, to bolo toto, ešte raz. Tento. Dvere sú otevřené. Hej. A dvojka, tento. Dvere sú otevřené. Môžeme hovor ukončiť. Hovor sa ukončil aj na vonkajšej stanici. Opäť máme možnosť priamo nazrieť. Ja tu mám pridelené v tejto aplikácii HIC Connect. Mám tu pridelenú ako samotnú vonkajšiu stanicu toho vratníka plus monitor 1 aj monitor 2. Pri tomto monitore mám tam ešte potom kamery. Kameru 1, kamera 2 a kameru vlastne spát. To je tá tretia kamera, ktorú tu mám zo svojho domáceho kamerového systému. Môžem sa kedykoľvek na vratníka pozrieť, čo sa deje na ulici, čiže si na ňo kliknem, zobrazí sa mi obraz. Hej.
tento obraz, môžem si dať ho zobraziť kompletne na celú obrazovku. Môžem rozprávať, pokiaľ kliknem na mikrofón, zobrazilo sa vám komunikácia, môžete priamo rozprávať s tým človekom. Môžem dať urobiť fotku, môžem dať urobiť záznam. Teraz zruším, hej, zrušil sa hovor, čiže už ma nepočuje, už môžem iba pozerať, čo sa vonku deje. Opäť môžem otvoriť bráničku priamo jednu, hej, spýta sa mi, či chcem otvoriť dvere, otvoril som malú bráničku, otvorím veľkú bránu. Hej. Dvere sú otvorené. Taktiež ten čas, ako dlho má byť zapnutá malá bránička, aj signál pre veľkú bránu, to všetko sa dá nakonfigurovať na, cez web rozhranie na, k tejto vonkajšej jednotke, všetko je konfigurovateľné. Taktiež keď si chcem pozrieť kamery, tak pozriem si napríklad kameru zo svojho kamerového systému priamo v mobilnej aplikácii. Moment. Takže takto idem cez mobilné pripojenie, nejdem, nie som na Wi-Fi, čiže to chvíľočku trvá, hej. Taktiež si môžem pozrieť, hovorím, kameru ďalšiu. Hej, to je táto kamera. Takto si môžem pozrieť všetky kamery, ktoré mám. Opäť je možné cez túto aplikáciu aj priamo na týchto monitoroch, pokiaľ si na ňu klikneme, si vieme otvárať okrem zámkov. Dvere sú otevrené. Jedného, druhého. Dvere sú otevrené. Si vieme spúšťať aj výstupy, napríklad priamo aktivovať alarm na stanici tejto vnútornej. Tu vidíte, sa zobrazilo, že sa zapol ten alarmový vstup. Ja tiež ho vypnem, teraz sa vypol, alebo napríklad zvonenie, alebo kúrenie, opäť aj sa zobrazila dvojka, opäť ju odtiaľ viem vypnúť aj. Čiže možnosti a kombinácie je strašne veľa, stačí si to nakonfigurovať podľa svojich predstav, môžete ovládať, hovorím, obe brány, môžete integrovať kamerový systém, môžete si to pripojiť do svojho alarmového systému existujúceho, ktorého máte. Viete si k tomu pripojiť k týmto monitorom samostatné čidla, senzory vnútorné, pohybové, požiarné, plynové, teda pred únikom plynu senzory. A samozrejme v budúcom dieli si ukážeme, ako integrovať tento prémiový vrátnik aj do robustnejšieho domáceho smart home systému prostredníctvom rozširujúceho modulu. Takže na teraz vám ďakujem za pozornosť. V prípade akýchkoľvek otázok mi nechajte komentáre pod videom. Budem sa im priebežne venovať. Dovidenia.